Vítame pri takomto ďalšom kratšom videjku, aké bolo minulé na pozvánka na stream. Je tu so mnou Banánik. Ahoj, tak samozrejme. My sme sa s Banánom rozhodli, že dáme si nejakú sériu, ktorá sa bude striedať. Rozhodli sme, že vlastne mali sme včera stream, lebo toto videjko vidíte až zajtra. Takže rozhodli sme, my sme mali stream a pýtali sme sa tam ľudí, že čo chcú, že či nejakú spoločnú sériu, že my s Banánom, lebo chceli ľudia, že urobíme si nejakú spoločnú sériu. Tak vy ste rozhodli niečo medzi Hexitom alebo čarovným Minecraftom, na čož už Gamer a Mandy netočia čarovný Minecraft, tak niekto musí vystriedať, nie? No jasné, ale tak... tí, čo nezahlasovali zatiaľ, lebo hlasovali niektorí ľudia na streame, hej. A tí, čo nezahlasovali, pre tých bude link v popise tohto videa, tam ktoré si môžete otvoriť a tam máte dve možnosti, vyberete si ja. Takže všetci, ktorí teraz ste tu akurát, máte v linku dole v popisku Straupu stránku a tam chodite zahlasovať, či chcete ten Hexit, aby sme natáčali, alebo čarovný Minecraft. Čo bude mať viac hlasov, to budeme točiť. A ešte som chcel dodať. Táto séria sa bude striedať, to znamená, že prvý diel bude u Banána, potom druhý u mňa, tretí u Banána, štvrtý u mňa, piatý u Banána, šiestý u mňa. Tak sa to bude striedať. Podľa toho, ako tá séria bude obľúbená, nie? Tak, no, nič zložité. Nič zložité. Keď vás to bude baviť, my to budeme len tým viac, alebo čím ďalej točiť. No tak, tak. To je bolo asi všetko. Tak ďakujeme za prezentie, no a samozrejme nezabudnite hlasovať. Takže nezabudnite dole hlasovať a my sa s vami lúčime. A dobrú noc a pa pa.